Ale môžem kedykoľvek? Blíži sa termín predkladania zákonov v parlamente, čiže štát musí fungovať ďalej, tak ako predseda vlády Robert Fico nastavil tieto. Po krátkom rozhovore so zdravotným personálom s pani riaditeľkou Rooseveltovej nemocnice vám môžeme oznámiť, že dnešné ranné konzílium zhodnotilo, že zdravotný stav pána premiéra je stabilizovaný. Napriek tomu je to zdravotný stav, ktorý je ešte vážny. A treba povedať, že včerajšia operácia, ktorá trvala 2 hodiny, prispela k pozitívnej prognóze vývoja zdravotného stavu pána premiéra. Že tak, ako nastavili či už operatívne zákroky, ale aj včerajšiu operáciu, ktorá prispela k tomu, že sme bližšie k tej pozitívnej prognóze. A všetkých postupy považujem za absolútne správne a prinášajú prvé ovocia. Po prvých hodinách tá prognóza bola veľmi, veľmi zlá. Viete, že strely do oblasti brušnej dutiny sú v zásade fatálne. V tomto prípade sa podarilo, aby sme tento stav postupne zvrátili a naďalej ten zdravotný stav stabilizovali. Neumožňuje to, aby sme v blízkej budúcnosti, na konci víkendu, takýto prevoz absolvovali. To znamená, pán premiér bude naďalej to isté platí o ponukách zo zahraničia, ktoré si... Nemyslím si, že bude akýkoľvek prevoz pána premiéra do Bratislavy v najbližších dňoch určite možný. Ten stav je naozaj vážny a určite jeho stav neumožňuje to, aby sme v blízkej budúcnosti, to znamená na konci víkendu, takýto prevoz absolvovali. To znamená, pán premiér bude naďalej tu. To isté platí o ponukách zo zahraničia, ktoré si nesmierne vážime. Pán premiér je privedomý, ale samozrejme so všetkými tými limitmi, ktoré takéto vážne zranenie. Čo je veľmi dôležité, stav umožňuje regeneráciu a pán premiér je privedomý, ale samozrejme so všetkými tými limitmi, ktoré takéto vážne zranenie reprezentuje. Brušné dutiny sú v zásade fatálne. V tomto prípade sa podarilo, aby sme tento stav postupne zvrátili a naďalej vláda... Yesterday's surgery was successful. This is the reason why his condition is still stable. So this is very important for us. And no any predictions.
Pán Cintula, je vám ľúto, čo ste urobili? Pán Cintula, je vám to ľúto? Dobré ránko. utekla, ako aj s pokračovaním.
pekne, áno, nech sa skočí. Vždy som mimo kýbu. Tak, to sú tie slovenské preňhory. Ježiš, ja len poznám hlas. Teda... počkajte. Že nám treba novú volať. Pár dňami postradil atentátnik 71-ročný. Určite bude viacej podpory premiéra, toto je počiatočná, je to aktivistická, aktivisti to robíme, čiže samozrejme táto podpora bude... Držíme mu palce, nech sa uzdraví. Bojujeme s ním. A že bojuje teraz tak, ako nikdy predtým. Najlepší premiér v dejinách. Veríme, že sa uzdraví. My ako ľudia samotní, zachovaná rasa, zachovaná civilizácia.